stane sa aj veselá príhoda. Či je mi, pardon, je mi ľúto, keď sedí manžel napríklad a prehrá, tak to mi je ľúto vtedy. Ako keď. Teda, čo sme mali takú pikantnú príhodu, bolo, keď kolegyňa vlastne hodila spin na rulete. A tá spin guli, je tá gulička. To je hej, hod tou guľočkou. A tá teda nechtiac vyletela a vybila zákazníkovi predný zub. Nie. To je výborné. Marcel, to ty si tam sedel. Vťavtie! Bude mať vťavtie! Niekto typoval aj túto možnosť, že ten by sa strašne vyhrať, nie? Táto sa nedala natypovať, to sa proste stalo. A potom hodila zub, nie? Štvorku vľavo hore. Typujem. Štvorku vľavo hore. Zubná ruleta. On ešte aj normálne bez zuby. Ešte aj bez zuby, samozrejme. To už ale veľká smola. Guličku našli alebo použili vúb. Je gulička mu zostala šprajcla medzi zo... Vtyri! Medzi zostatnými. A delíme sa 50-50. Šampanské pre všetkých! Ľahko spoznáš teraz, keď má miesto zub guličku. Áno, áno. Ja poď ťa odfoť aj do fafofifu. Ja... Keď boli naozaj na eventoch mobilné kasína, tak stáva sa, robia to krupiéri, takže rozdajú tie úvodné žetóny, aby teda sa začalo hrať. A ja som bol vždy vyriešený na dva ťahy. Ja som si to tak rozdelil, že OK, idem 50 na 50. Na čiernu. Padla červená, tak hovorím si, o, padla červená. Druhý na červenú, padla čierna. Ďakujem veľmi pekne. A išiel som si pekne po svoji. Pri predstave, že ja prídem do kasína, prehrám tam aj zub, tak to by ma mrzelo. Ale iba zlatý, Vlado. Pri rulete to ešte akceptujem, tú guličku, ale si predstav, že toto by sa ti stalo pri biliarde. Ako by si odišiel? S plnými ústami. Alebo s troma guľami. Ako, ale... Horšie by to bolo pri bowlingu. A možno po častých návštevách kasína už by si bol taký frajer, že už by si mal také pekné medzierky medzi zubami, že keď by rozdávali karty, tak ich chytáš medzi zuby. Tak. Ja by som chcel vidieť, ako by si chytil biliardovú guľu. No, teda, ak by vošla, tak vyzeráš, ideš domov ako Australopithecus. Uvidíme, keď Gabika bude pracovať v nejakom biliardovom klube. Gabriela Nerečová. Oh. Ak sa s ňou stretnete, tak možno v nejakom kasíne, pretože je krupiérka. Ďakujem veľmi pekne, Gabi. Ďakujem. Prídeme. Prídeme.